Cesta do Fričoviec zlemujúca miestny rybník bola ešte pred 4 rokmi posiata krvavými fľakmi. Pod kolesami aut tu za týždeň skončilo viac ako 200 žiab. Tento rok si pre záchranu ropuch domáci vyhrnuli rukávy a postavili zábrany. Spravili tak už štvrtý raz. Týchto žiab je tu množstvo, robíme aj monitoring následný, čiže tie žabky aj počítame. Takže je ich, hovorím, množstvo a je to aj nebezpečné aj pre vodičov, keďže je tu množstvo mŕtvol, rozšliapaných žiab a môže to spôsobiť aj kolízie dopravné. Migrácia možno trvá zhruba okolo týždňa alebo len niekoľko dní. Tým, že to počasie my nevieme ovplyvniť, tak akože tie zábrany sa snažíme stavať v dostatočnom predstihu. Len dnes ráno takmer spod kolies aut zachránili dve ropuchy. Pracovníkom štátnej ochrany prírody pri záchrane žiab vo Fričovciach pomáhajú hlavne tunajší Rómovia. Žaba je dôležitá, aby čistila vodu. Aby bocany prežili, aby bola aj čistá voda. V Prešovskom i Vranovskom regióne sa takéto zábrany inštalujú na 6 miestach. Dôležité je to aj preto, aby nedošlo k nerovnováhe v ekosystéme. Je to súčasťou potravinového reťazca, takže samozrejme žaba tam takisto má to svoje miesto. Žaby napríklad skonzumujú tisíce kusov hmyzu a ropucha je špecialistka na komáre i slimáky. Diana Murdziková, RTVS.